Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne organizátorovi a jeho spolupracovníkom za tento pekný deň. Ja som si v podstate tiež nič nepripravoval, pretože holý mal pán primátor. Takže by som to ako bývalý športovec a aktívny športovec teda zhodnotil. Asi tak je naozaj úžasné pozorovať ľudí, ako športujú, ako sa venujú niečomu zmysluplnému. To, že som športoval aj ja aktívne a v podstate aj to všetko, čo som preto robil, vyvrcholilo v podstate štúdiu telesnej výchovy, teda nielen telesnej výchovy, ale aj iných činností, ma predučilo k tomu, aby som teda veľmi úprimne s myšlienkou športu koketoval, aby som sa jej venoval. To, čo ste dokázali a to, akým spôsobom ste to dokázali a koľko je za tým driny, si viem predstaviť. Je úžasné aj to, že ste to dokázali premeniť na veľmi kvalitné, krásne výsledky, ktoré ste odprezentovali a ktoré boli odprezentované aj dnes. To, že ste sa podrobili tej tortúre a tej námahe, aby ste to všetko dokázali, je nesmierne dôležité a nesmierne vzácne, hlavne teda u mladej generácie. Dovolte mi, aby som vám nielen mene svojom, ale samozrejme mene primátora, mene pána Miroslava Kusejna, ale aj pána europoslanca Vladimíra Maňku, odovzdal ich pozdravy a povedal vám, ako si to veľmi vážime. Aký sme veľmi šťastní a hrdí na to, že reprezentujete mesto Zvolen. Nielen tí, ktorí sú už takými stálicami, ako sú hokejisti, ale aj taký šport, ako je karate. Tak ja som trénoval karate. Aj karate, aj napríklad plutvové plávanie je veľmi, veľmi naozaj vzácne a je to veľmi, veľmi dôležité, aby ste viedli všetci tí, ktorí ste za týmito výsledkami, či už sú to tréneri, kaučovia a vedúci družstiev, tých ľudí k tomu a tou správnou cestou a dosiahli to, čo ste dosiahli a čo bolo dnes odprezentované. A my sme naozaj na vás veľmi hrdí. My sme v meste Zvolen chceli vás vydotovať a poskytnúť vám tých peňazí, koľko by sa len dalo. Samozrejme, naše možnosti sú obmedzené a preto sa snažíme zháňať a pomáhať vám aj iným spôsobom. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem.